Ahojte, moje meno je Juraj a som váš 3D guru. V tejto epizóde by som vám chcel ukázať, ako si vyrobiť takýto 3D spinner na takejto 3D tlačiarni. Takže poďme sa na to podrobne pozrieť. Najjednoduchší spôsob, ako získať 3D model fidget spinneru, je stiahnuť si už hotový nakreslený model zo stránky Thingiverse alebo z inej stránky, na ktorej sú dostupné 3D modely zdarma alebo za nejaký poplatok. Na stránke Thingiverse vpravo v sekcii Fidget si treba vybrať nejaký model, ktorý sa vám pozdáva a stiahnuť si ho ako STL súbor. Na otváranie 3D modelov, konkrétne STL súborov a rôznych ďalších 3D modelových súborov, používam program NetFab. Link na stiahnutie je v popise. Druhý, avšak ťažší spôsob je nakresliť si svoj vlastný fidget spinner. Dá sa to urobiť v niektorom z 3D kresliacich programov. Dostupných je niekoľko, sú nejaké aj zdarma, niektoré sú platené, niektoré sú veľmi jednoduché, a niektoré sú zase veľmi zložité, určené na navrhovanie súčiastok do strojárenskej výroby a do rôznej inej priemyselnej sféry. Jedným z tých najľahších a samozrejme zdarma je program Tinkercad. Respektíve ono je to web stránka, v ktorej vlastne beží software Tinkercad od spoločnosti Autodesk. Po registrácii, alebo teda neskôr po prihlásení, sa dostanete na pracovnú plochu, kde môžete vytvárať rôzne 3D objekty, upravovať ich. To ovládanie je ozaj veľmi jednoduché a intuitívne. Asi práve preto tento program, alebo túto webovú stránku považujem za najjednoduchší. Dokáže to ovládať ozaj každý. Ak sa vám náhodou nedarí vyrobiť si svoj vlastný fidget spinner v Tinkercade, tak si skúste zadať do vyhľadávania fidget spinner Tinkercad a môžete si nájsť už hotové rôzne 3D modely, ktoré boli vytvorené v Tinkercade a môžete ich ďalej ľubovoľne upravovať. Druhým 3D kresliacím programom zdarma je software taktiež od spoločnosti Autodesk, ktorý sa nazýva 1.2.3D Design. Žiaľ, tento software už nie je teraz podporovaný, takže existuje len jeho posledná verzia spred niekoľkých mesiacov, ktorá je dostupná. A skôr ho nahradil software Fusion 360, ktorý je o mnoho zložitejší ako bol, alebo ako je 1.2.3D Design. Na videu môžete vidieť, ako som vytvoril, alebo teda vymodeloval taký viacramenný fidget spinner, ktorý je taký neštandardný, je veľmi symetrický, ale dá sa napríklad tento model zjednodušiť, čo vidíte v nasledujúcom videu. Stačí ho trošku orezať a je z toho klasický trojramenný fidget spinner, ako ho poznáme viacerí. Ako posledné stačí pospájať alebo zgrúpiť samotné ramena spinneru, tak ako to môžete vidieť na tomto videu. No a samozrejme si netreba zabudnúť spinner uložiť, aby sa dal napríklad do budúcnosti aj editovať a ešte ho teda aj vyexportovať ako STL súbor, aby bol vhodný pre 3D tlač. Štupel alebo krytka ložiska sa kreslí veľmi podobne, dá sa nakresliť zo skice, čiže nakreslíme si kruhy správnej veľkosti, čiže stred je veľkosť diery v ložisku a vonkajší rozmer je rozmer ložiska, prípadne ten môže byť aj väčší, aby lepšie zakryl ložisko. Už je to na nás, ako si to zvolíme, aké rozmery si zvolíme. Následne sa vykoná extrudovanie do tiež ľubovoľnej výšky, záleží aké hrubé chceme mať štuple. Ja som zvolil 2 mm,
a ďalší milimeter som pridal na to, aby sa mi štupel oddialil od samotného ložiska, aby sa ľahko ložisko otáčalo. Asi najzaujímavejšou alebo najlepšou vecou na 3D tlači spinnerov je to, že si môžeme vytlačiť krytku alebo teda štupel ložiska s vlastným menom alebo nejakým ľubovoľným textom. To som vlastne spravil tak, že som štupel otočil 180 stupňov. Na spodnú stranu, respektíve v tomto prípade na vrchnú stranu modelu, som pridal text, tak aby sa na štupel zmestil, aby sa text nedotýkal krajov štupla. Na to si treba dať pozor, aby tam zostalo nejaké miesto na plast, ktorý sa vytlačí z trysky. Čiže ak mám napríklad trysku 0,4 mm širokú, tak tam treba dodržať aspoň také miesto, aby tam vyšiel aspoň jeden ten slížik toho plastu. Po uložení textu je potrebné text extrudovať, ale v tomto prípade sa text extruduje do mínusu, čiže vtedy vidíte také červené obrysy. A ja som v tomto prípade extrudoval do, alebo teda text vyhlbil do mínus 1 mm. Čo stačí na to, aby bol zahlbený text pekne rozpoznateľný. Či už pri jednofarebnej tlači, alebo aj pri viacfarebnej, alebo teda dvojfarebnej tlači, kedy sú písmenka veľmi pekne znázornené inou farbou. Hotový 3D model si natiahneme alebo načítame do softvéru zvaného Slicer, v ktorom sa generujú jednotlivé vrstvy, na základe ktorých sa tlač vykonáva. Veľmi praktickým a teraz jeden z najmodernejších softvérov je softvér Prusa Control, ktorý je síce len v beta verzii, ale už poskytuje veľmi praktické prostredie, v ktorom sa dá vygenerovať G-code, ktorý sa následne nahrá na SD kartu alebo nejakým spôsobom pošle do 3D tlačiarne. Tu by som rád upozornil na to, že je potrebné si ešte pred odoslaním G-codu do 3D tlačiarne riadne skontrolovať jednotlivé vrstvy, či sa správne vygenerovali a či tlač prebehne hladko a bez nejakého možného poškodenia 3D modelu, respektíve už vytlačenej časti 3D modelu. Štuple si načítame dva kusy, samozrejme si zvolíme nejaké parametre tlače, ja bežne dávam 0,2 mm výšku vrstvy a môžeme si ich vytlačiť. Samozrejme v prípade, že chceme mať zvýraznený text na štuploch, tak v tomto prípade musíme vo výške, kedy sa má zmeniť filament, kedy sa má zmeniť farba, musíme kliknúť na malé plusko, čím povieme 3D tlačiarni, že teraz zastav a urobíme výmenu filamentu. Link na software nájdete v popise. Do 3D tlačiarne zavedieme požadovanú farbu filamentu. Dáme si pozor na to, aby farba bola ozaj čistá, takže je možné vykonať znova následné vtlačanie filamentu do tlačovej hlavy, aby sa riadne prečistila a mali sme ozaj čistú farbu. A následne sa môže začať už samotná 3D tlač. V tomto prípade sa robí pred tlačou ešte autokalibrácia vzdialenosti tlačovej hlavy od podložky, ktorá je veľmi, veľmi dôležitá pri správnej 3D tlači. A ak náhodou nie sme spokojní s automatickou kalibráciou, to znamená, že výška alebo teda vzdialenosť tlačovej hlavy od podložky nám nevyhovuje, čiže filament nie je správne roztlačený, tak môžeme ešte doladiť Z osu ručným doladením, kedy dosiahneme požadované roztlačenie filamentu, čím zabezpečíme kvalitnú 3D tlač. Pri viacfarebnej tlači nám tlačiareň hlasným pípaním oznámi, že je potrebné vymeniť filament. Takže vykonáme výmenu filamentu. Riadne skontrolujeme, či sa nám farba znovu vyčistila. Ak nie, dáme znova farbu extrudovať do extrudera, respektíve do tlačovej hlavy, aby sa poriadne prečistila.
a ak je farba už aj čistá, môžeme ďalej pokračovať v 3D tlači už s ďalšou farbou. Tento jest s farbou, ktorá bude viditeľná v zahlbenej časti textu. V našom prípade je to biela farba. A tlač môže ďalej pokračovať. Práve teraz môžete vidieť, ako tlačiareň uzatvorila dutiny textu a prekryla ich vlastne plnou vrstvou, čo je vlastne farba, ktorú je vidieť na spodu v tej priehlbine textu. Po ochladnutí tlačovej podložky je možné 3D modely odstrániť. Niekedy je to veľmi jednoduché, niekedy to ide trošku zložitejšie, takže dá sa pomôcť zabrúsenou špachtlou. Ale pozor, dávajte si veľmi veľký pozor, aby ste si neporanili ruky. Po vytlačení fidget spinneru a po vytlačení štuplov môžeme pokračovať vložením ložisk do dier spinneru. Je možné to vykonať buď vtlačením, záleží od toho, ako presne tlačí vaša 3D tlačiareň. Niekedy je potrebné ložisko do spinneru nalisovať, môžeme si pomôcť kľudne aj kladivom, ale dávajte si pozor, aby ste ložisko pritlačali nejakým mäkkým materiálom, ideálne drevom, aby sa nepoškodilo ložisko, aby sa nepoškodil samotný spinner. Taktiež treba dať pozor na to, aby diera nebola moc malá, vtedy sa môže stať, že spinner sa rozlomí. Štuple, alebo teda krytky ložisk sa nasadzujú, alebo teda vsádzajú do dier ložisk celku jednoducho, nebýva s tým tam nejaký problém. Keď tak, treba mierne zabrusiť tú stopku toho štupla a potom sa už to dá vložiť do ložiska. Alebo teda, ak je náhodou voľná tá stopka v tom ložisku, tak ju tam môžeme kľudne prilepiť, ten štupel z jednej aj z druhej strany. A ak sme do spinnera dali dobré ložisko, teda jedná sa o to stredné, tie tri krajné sú v podstate nepodstatné, tam ide len o dizajn, tak ak máme dobré ložisko, tak ten spinner sa ozaj krúti veľmi dlho. Najlepšie ložiska, ako som už spomínal v predchádzajúcom diele, sú ložiska keramické, alebo teda kovovo-keramické, a najhoršie sú obyčajné strojové, alebo teda strojárske ložiska, ktoré väčšinou bývajú vždycky plné vazeliny, ale oni zase majú svoje opodstatnenie tam, kde sa používajú, a na spinnery teda nie sú zrovna vhodné. Je možné ich rozobrať, vyčistiť, aby neboli celé od vazeliny, ale je to zbytočná robota, jednoduchšie si kúpiť z internetu, teda väčšinou z Číny, lacné ložiska a ideálne, ako som spomenul, tie keramické. Tie sú fakt úplne super a tie spinnery sa točia neskutočne dlho. Ak náhodou nemáte dostatočné množstvo farebných odtieňov vo vašej zbierke filamentov, tak si spinnery môžete nastriekať farebným sprejom, v ktorých je dostupných veľmi veľa odtieňov v bežnom obchode s farbami. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa a ak chcete aj v budúcnosti sledovať moje videá a zároveň chcete moju tvorbu podporiť, tak sa prosím prihláste na odber môjho YouTube kanála kliknutím na červené tlačidlo Prihlásiť sa na odber alebo na panáčika v pravom dolnom rohu videa. Je to veľmi jednoduché, nezaberie vám to moc času, vy budete mať pridanú hodnotu a ja takisto. Za každého nového odberateľa budem veľmi vďačný. Majte sa pekne, uvidíme sa pri ďalšom mojom videu.